určite taká známa na tej drum and bassovej scéne, aj taká možno kontroverzná. Stretáva sa ešte stále možno s nejakou kritikou a takými komentármi? Každý človek, čo robí niečo dobré. Čo je toto za tvor? Povedzte mi. Čo to má s perou napríklad? Vieš, že si transka, hej? Celý tvoj život sa točí okolo toho, že estetické úpravy, mením sa na opačné pohlavie, každý rok nejaká operácia, aby som stále viac a viac vyzeral ako to chcené pohlavie. Tá pera sa nedala opraviť. Vieš, že spravil si cecky, bráško, spravil si asi aj pagáč. Všetko si upravil a tá pera a nos to už nešlo. Reálne akože odrezať si svoj tojáž a dorobiť si tam niečo je akože jednoduchšia operácia ako upraviť si trošku peru.